Dnes ma čaká zverinec. A myslím, že to nebudú len psi. Ono to môže byť krásne. Do momentu, kým sa nepokazí niečo medzi zvieratkami. Dobrý deň. No, nazdar. Prostredný bude Shaggy? Áno. Toto je Diamond? A ty budeš Tulipána. Čo je vlastne hlavný problém? Toto správanie Shaggyho podľa mňa až prehnane žiadli. Shaggy dosť! Shaggy! Shaggy si zlý. Psi majú celý váš dom? Kde ste vy dvaja v tomto celom? Tak ja som v spálni a žena, keď spí, tak túto s Tulipánom na gauči. Počkaj, vy spíte oddelenie? Hej. Kvôli psom, aby sme sa vyspali. Kvôli psom. Kde teda nastávajú tie najhoršie situácie? V posteli? A na gauči, keď sú s vami, hej? Hej. No. Čau, baba. A toto ja volám, že celá svorka pohromade. No. Toto je veľmi zaujímavá situácia, lebo máme Amstafa, ktorý si o sebe myslí, že je čivava. A máme drobného Shaggyho, ktorý si myslí, že je minimálne stredoaziat, ak nie tiger. Pri svorke psov je vždycky náročné to dostať tých psov do nejakej harmónie. Tie trenice, takéto dohadovanie, to tam vždy je. A zrazu mám v ruke vodítko. Veľmi ľahké, jednoduché, ktoré slúži na to, že ho budem mať doma. A už tu máme prvé vrky. A za prvé vrky ja už hneď Shaggy mu poviem, že hej, zlato moje, tak to nie. Nie. A už mu zase poviem, že nie. Zrazu som mu začal vysvetľovať, že milý môj zlatý, tento svet funguje tak, že tu ľudia rozhodujú a psi to tolerujú. A tu je môj druhý pomocník. Tohto kamoša už poznáte, že? Sprej so stlačeným vzduchom. Tulipána, poď, zlato moje, výborne. A toto už nie je na ňu, ale na mňa. Tu ho máš, zjedz ho. No. Našli sme jednu veľmi dôležitú vec a to je nástroj, ktorý psovi neublíži. Je viazaný iba na tú konzervu. Ja keď ju odložím niekde preč, tak tu už zrazu sme úplne v porádku. A už tu by sme si mohli povedať super vybavené. Ale ja poviem, že nie. Lebo len sme mu povedali ako nie a chýba druhá časť ako áno. Jedna nová, druhá nová, tretia stará. Ideme vám prestavať spálňu. Jedna posteľ, druhá posteľ, tretia posteľ, štvrtá posteľ. Ľudia vo svojej, psi vo svojej, ale pozor, nie navždy. Za 3 týždne, keď prídem, už budú zvyknutí na to, že spia pri sebe, že vy spíte v posteli a odvyknú si od toho, že sú s vami v tej posteli a vtedy, keď prídu do postele, tak budú takí, že pustili nás do postele. Máte teraz 21 dní, 3 týždne na to, aby si psi zvykli na nové nastavenie, aby ste si vy zvykli na nové nastavenie a vidíme sa za 3 týždne, priatelia. Tie 3 týždne v tréningu najprv nechcel spolupracovať. Shaggy? Shaggy? Bola som doteraz na Shaggyho veľmi mäkká. Neskákať. No, to zavieranie do klietok bolo spočiatku aj pre mňa ťažké. Nebola som zvyknutá spať oddelenie od psíkov. Trápili sme sa, že sme ich museli oddelovať, nemohli byť stále spolu. Tulika, nehríz to! No u Shaggyho po týchto 3 týždňoch vidím dosť veľkú zmenu v správaní k Tulipáne. Oveľa menej vrčí, sú dní, keď nezavrčí ani raz. Hej mi. Psí coach Ferry pripúšťa, že napriek snahe to nie vždy musí výjsť. Tak uvidíme. Kde máš? Ako? Dobrý, no oveľa lepšie. Pozri, tu ju hladkám. Nič? Tulika odišla Shaggy za ňou? Sa z nich stali kamoši nebodaj? Ale ja. No, vo vystrajaní áno. Dobre, a keby sme to mali vyjadriť, ja to nazvem, že percentuálne. O koľko percent je to lepšie s tým vrčaním na Tuliku? No, ja si myslím, tých 80%. Určite, možno aj viac. Perfektné. No, ale tak na vás trošku pozorujem, že vám to úplne nesedí, že sú v tých klietkách. No, chýbajú nám v tej posteli. Ešte aspoň 3 týždne by som počkal v tomto nastavení. To znamená, po 6 týždňoch, po mesiaci a pol, nechať im klietky otvorené, nech tam môžu ísť, dajte si ich do postele. Veľmi sa teším, že ste to dodržali. Klobúk dole, pred vami, výzvu ste splnili, držím palce. Ďakujem. Majte sa krásne. Ďakujeme. Ahojte. Decká, čaute.